myslím, že poezie na to stačilo. A čo keby sme si niečo nakreslili? Áno, Luisa? A môžem nakresliť aj klobásky? Mamina povedala, že keď budem pekne kresliť, tak to môžem mať dokonca aj na obaloch. Klobásky? No, smelo do toho. Len myslí pritom na perspektívu. Ako sme sa učili? Tak ja radšej urobím šunku. No.